Mám vzala bešťareň u Verony. Pozrime si týždeň od 13.7. A čo vám odkazujú anieli na tento týždeň? Vodnár. Máte tu stretnutie, ktoré vás veľmi poteší. Budete sa na to stretnutie tešiť a je tu veselosť, radosť. Môže ísť o nejaké rodinné, aj pracovné a je tu úspech. Váš zámer sa uskutoční, vám odkazujú anieli. Ryby. Správa, ktorá vás nepoteší a troška naruší potom aj rodinný chod. A táto správa, ale dať pozor, máte si zistiť viacej informácie, kým jej uveríte. Uvedomte si, aká je vaša sila, vnútorná sila. Barán. Žiarlivosť, ktorá vám pokazí lásku, vzťah. Celý týždeň budete troška taký nahnevaný, sklamaný a hlavne, že niečo vás tu bude zožírať ohľadom tej žiarlivosti. Čo vám odkazujú anjeli? Odovzdajte to, čo vás trápi a pochopíte. Bík. Peniaze, peniaze, peniaze a práca. Celý týždeň v pracovnom duchu, kde budete zarábať, ale do domu vám idú aj peniaze, ktoré vás potešia. Ako prídu, ale aj rodinný rozpočet, hneď zlotne všetko, čo má. Práve vy v tento týždeň ste veľmi dôležití, takže si to uvedomte. Blíženci. Nepriateľ pri vás, žena, takže pozor. Pozor na svoje plány, na svoje túžby, nerozprávať a uvedomiť si, komu čo rozprávate, lebo nepriateľ celý týždeň bude na vás číhať. Máte sa venovať deťom, pohrať sa deťom a všímať si ich bezstarostnosť. Máte sa z toho niečo poučiť. Rak. Troška budete riešiť úradné záležitosti, kvôli ktorým budete musieť niekde vycestovať, niečo ísť vyriešiť, ale netlačte na pilu, nenaháňajte sa za tým, nebuďte v strese, lebo aj takto tento týždeň neporiešite. Nechajte to tak. Vaše priania sa začínajú zrovna plniť. Lev. Budete niečo riešiť s rodinou, sú prázdniny, takže môže to byť, že čo s deťmi, ako s deťmi. Deti aj troška viacej peňazí bude treba, ale celkovo budete pociťovať, že tá rodina záležitosť s deťmi, hej, nie je to tak, ako by ste chceli, bude vás to oberať o energiu. Treba babky, svokry na to sú využiť. Máte sa starať o svoje telo. Panna. Problémy zdravotné, nohy, kolena, kosti, kĺby. Celý týždeň budete pociťovať, ako keby vás to trápilo a nebude to aj tak, ako pôjdete aj k lekárovi, ale nedostanete na to nejaké vyšetrenie alebo niečo. Treba sa tým zmieriť, lebo to máte hlavne geneticky dané. Prijmite, aký ste úžasní, vám riadia anjeli alebo odkazujú. Váhy. Ide vám tu správa v pracovnej oblasti, na ktorú očakávate. Môže byť, že váhy aj hľadáte si prácu, takže je tu úspech, radosť. A práca sa tu ukazuje dlhodobá, stabilná a istá. Aj ktorí máte váhy prácu, tak sa budete tešiť, idete do práce. Práca, práca a práca. Tento týždeň máte božské vedenie. Skorpión. Niečo sa vám nepodarí ani v práci, ale ani v rodine. Budete to potom troška v sebe dusiť, stres, oslabená psychika a ako keby ste potrebovali sa s niekým o tom porozprávať a niekto zrovna nebude po ruke, kde by ste sa mohli zdôveriť. Máte si zobrať dobrú knihu a tu dajte svoju energiu, aby ste zabudli na to, čo vás bude tento týždeň trápiť. Strelec. Práca, práca, práca. Máte tu aj niečo stretnutie s nadriadenými. Ako s úsmevom na perách začnete, tak troška so smutkom a stresom tento týždeň skončíte. Čo vám anjeli odkazujú? Máte si pustiť dobrú hudbu. Dajte stres všetko von.
Kozorožec, ide vám tu správa, láska a aj napredovanie. Úžasný pre vás týždeň vo všetkých oblastiach. Do čoho sa pustíte, tak aj pôjde. Všetko tak, ako chcete. Uvedomte si, aký ste úžasný človek. Prajem vám krásny a úspešný celý týždeň. Nech sa vám darí. S láskou, srdci, Verona.